Dom sa mení, steny vlhnú, podlaha tmavne. Márnica pod domom dýcha vlastným životom. Dvere sa samé otvárajú, svetlá blikajú a niekedy z nej výjde tichý smiech. Otec nájde v jednej skrytej miestnosti starý magnetofón. V ňom kazetu a na nej nahrávku. Je to hlas doktora Štadlera. Smrť sú dvere. Ak ich dokážem otvoriť, môžem sa vrátiť. Potrebujem len novú schránku. Miško zmizne. Matka ho nájde na pitevnom stole. Leží pokojne, oči má otvorené. Za ním stojí siluleta muža v bielom plášti. Svetlá zhasnú, je počuť krik. Rozvidnieva sa, je ráno. Dom je tichý. Márnica opäť zamknutá. Miško sedí v obývačke, pozerá z okna a usmieva sa. No úsmev už nie je jeho. Patrí doktorovi. O niekoľko týždňov neskôr je dom opäť na predaj. Realitná maklérka víta mladý pár. Dom je trochu starý, ale zachovalý. Nikto tu už roky nebýval. V pivnici sa ticho rozoznie magnetofón. Subjekt číslo 146.